Zdravím vás, vítajte pri videorecenzii Sklekompu. Dnes si budeme recenzovať klávesnicu značky Razer. Ide o klávesnicu určenú pre hráčov. Značka Razer je niečo ako Lamborghini či Ferrari v autošporte. Také prvá základná vec o klávesnici. Má dosť moderný vzhľad. Je čiernej matnej farby. Moderný vzhľad tlačítok, klávesnic. Kábel ku klávesnici je veľmi dlhý, odolný, ťažko ohýbateľný. Takú nevýhodu by som dal, že má matný povrch, znamená, že keď dotknem sa toho matného povrchu, zanechá to tlačok prsta, čiže odporúčam nejesť pred hraním. Ďalšou vecou je, že váži 1,5 kg, čo znamená, že je dosť ťažká na rozdiel od klasických klávesníc. Keď sa vám nebude niečo dariť pri hre, kľudne s ňou môžete buchnúť o stôl, o počítač, veko môžete aj zabiť s tým. Ďalšou vecou sú 3 vstupy na klávesnici. Je to vlastne USB port a vstup na mikrofón a na slúchadka, čo je veľmi pohodlné pri hraní, keďže nemusíte mať kábel zapojený v počítači, keď máte na to kábel alebo slúchadiek krátky. Po zapnutí alebo zapojení klávesnice sa vám rozsvietí logo Razer na zeleno. Indikátor môžete hocikedy zmeniť, môžete ho vypnúť, môžete ho dosvetliť, takisto môžete osvetliť ikony ako je numlock, scroll lock alebo caps lock. Čo robí to klávesnicou špeciálnou sú ďalších 5 tlačítok na kraji, ktoré ocenia hlavne hráči, keďže môžu si tam nabindovať nové možnosti. Ku úplnému využitiu klávesnice budeme potrebovať program od Razeru, konkrétne ide o Razer Synapse 2.0. Môžeme si ho aj názorne ukázať. Program si treba na začiatku stiahnuť z internetu, keďže nenachádza sa v krabici, nie je k nemu inštalačné CD. Po nainštalovaní programu sa treba registrovať na Razer stránke, je to všetko zdarma. Tu máme program. V programe si môžeme nastaviť profily, môžeme nastaviť čo, kde, aká klávesa má akú funkciu. Tie profily môžeme premenovať podľa seba. Vieme to rovno šerpnúť na Facebook, na Twitter. Ďalšou vecou je, že môžeme nastavovať svetlosť tých LED indikátorov, môžeme si ich vypnúť, môžeme si ich stále dosvetliť až na také svetle, že nám budú byť do očí. Taktiež môžeme si dať, aby pulzovali, že by sa vypínali a zapínali. Tiež to môžeme nastaviť v profile, kedy, pri akej hre sa to má zapnúť alebo vypnúť. A posledná možnosť je Gaming Mode, kde si môžeme nastaviť, čo aká skratka znamená. Ak vám napríklad vadí, že stlačíte naraz Alt F4, viete si to vypnúť, hra sa vám nevypne. Takže výhodou klávesnice je, a to ocenia hlavne hráči, môžeme stlačiť 10 kláves naraz a klávesnica sa nezablokuje a budú reagovať aj ďalšie tlačítka. Takže ukážeme si názorne, že môžeme stlačiť 10 kláves naraz a klávesnica bude reagovať naďalej. Stlačam šipky a súčasne aj zvyšné klávesnice a klávesnica funguje ďalej, reaguje na všetko. Ako vidno, auto sa rozbíja. Držím celou rukou asi 10 kláves naraz a hra stále reaguje, čo je naozaj veľká výhoda. Razerky sú drahšie, čo sa týka klávesnic a všetkého herného príslušenstva, ale za kvalitu sa platí, keďže klávesnica je naozaj kvalitne spracovaná. Stojí niečo okolo 105 €, ale hráčov to naozaj neodradí a za tých 105 € si aj kúpia. Budú vedieť, že kúpili si naozaj kvalitu klávesnice za nejakú hovadinu za 10 €.